Pan ředitel. Tu som, pojďte za mnou. Právě si pozerám predoperačný nález doktora Andruša. Počívám vás. Pán rediteľ, kedy ste mi povedali, že mi vytvoríte podmienky na to, aby som tu ostala? Áno, to si pamätám. Vtedy ste mi chceli zdrhnúť do toho súkromného sanatória. No a nezdrhla som. No. Takže mám teraz prosbu ja na vás. Nechajte ma tu pracovať. No dobré, ale ak si spomínam, vy ste boli ešte prednedávam dosť mimo. Úprimne povedané na hlavu, nie? No, beriem lieky. A chodím na psychoterapie, ktoré mi fakt pomáhajú. Áno, k ďalšiemu vychierenému psychopatovi. No tak to pozor, ja na veľmu nedám dopustiť. Vytiahla ma z najhoršieho. A kam si strčíte detičky? Do Montessori jasiro s anglickým jazykom? Ale prosím vás, veď majú dve staré mami, ktoré sa na ňo idú potrhať. Ja to tu fakt potrebujem. A aj vy ma potrebujete. Pozrite sa. Keby som mal k dispozícii iného anestéziológa, váhal by som. Ale keďže nemám, tak... Neváham dohodnuté. Ďakujem. Počkajte. Nemáte náhodou trochu z tých liekov, čo beriete? Aj pre mňa? No, veď povedzte Vilme. Ahoj. Mali už hladný. Dobre, vezmem si ho do izby. A nechceš ísť už domov? Nie, určite nie teraz. Idú opravať Adama. Teraz? No, a ja tam chcem byť. Musím tam byť. No dobre, tak zavolám mame, že mám pohotovosť. Ďakujem. Si v pohode? Mhm. Zistila som, že ma tu potrebujú. A že ja to tu potrebujem. No dobre, poď ideme kojiť.